Výstavisko Incheba v Bratislave sa minulý týždeň naplnilo autami. Konal sa tu totiž ďalší ročník bratislavského autosalónu, kde sme sa zastavili aj my s redakciou. Hľadali sme v autách funkcie, ktoré súvisia s Androidom. Takže vlastne sedíme vo vozidle e-Golf, ktoré je vybavený plne elektrickými článkami, to znamená, ako palivo používa len elektrickú energiu a okrem vozidla e-Up, okrem vozidla e-Golf ponúkame aj model e-Up. Aké je spojenie vlastne modelu e-Golf a e-Up s užívateľmi Androidu? Je to vlastne aplikácia, ktorá je dostupná na Google Play a prostredníctvom tejto aplikácii e-Remote dokážem spolupracovať a kontrolovať vozidlo alebo vysielať a príjmať nejaké príkazy a vozidlo napríklad nabiť, vypnúť alebo zapnúť nabíjanie, nastaviť čas, kedy chcem odísť a následne si vozidlo nechať plne nabité, vyklimatizované na určitú teplotu. Ďalej môžem prostredníctvom tejto aplikácie pozerať, kde teda vozidlo mi parkuje, v prípade, že som v cudzom meste a zabudol som, kde sa nachádzam. Takisto je tu vlastne možnosť skontrolovať si, ako som jazdil, ako efektívne, koľko som prešiel kilometrov a tak ďalej. S Androidom ďalej súvisí funkcia MirrorLink či Media Control, ktoré sme vám však na novom Passate predstavili už pred časom v samostatnej reportáži. Sme vo vozidle Ford Fiesta, v zásade jednom z najpredávanejších modelov Fordu na Slovensku. V súvislosti s telefónami je tu nový audiosystém multimediálny Sync 1.1, ktorého integrálnou súčasťou je veľmi zaujímavá funkcionalita Ford Emergency Assist. No, je to veľmi zaujímavá bezpečnostná funkcionalita, ktorá sa nachádza vo vozidle úplne zdarma. Majú každé vozidlo, ktoré je vybavené Bluetoothom a komunikuje napríklad aj s Androidom. Je to veľmi zaujímavý systém, ktorý v prípade nejakej nepríjemnej autonehody, pri ktorom sa napríklad aktivujú airbagy, samostatne bez akéhokoľvek pričinenia vodiča zavolá tiesňovú linku 112. Čo je veľmi zaujímavé, že tento systém funguje v celej Európskej únii, to znamená nielen na Slovensku, Nemecku, Španielsku a tak ďalej, komunikuje v 26 jazykoch. To znamená, ak sa vám stane dopravná nehoda na Slovensku, komunikuje s tiesňovou linkou 112 po slovensky, ak sa vám to stane v Anglicku, po anglicky, v Nemecku, po nemecky. Ford vehicle has been in an accident. Halten Sie sich für den Erhalt der GPS-Koordinaten y a continuación comunicarse con los ocupantes del vehículo. Un véhicule Ford a été impliqué dans un accident aux coordonnées suivantes. Perfektná vec, ktorá je zadarmo a počas celej životnosti vozidla nemusíte zaplatiť ani jedno euro. To je od nás zatiaľ všetko. Ak sa vám naše video páčilo, môžete sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu.